Už ste sa s pánom premiérom nestretli? Nie. Rokovanie o zostavení vlády? Akékoľvek strany. My sme vôbec nerokovali o žiadnom zostavení vlády. Kde som ja v nedeľu bol alebo nebol? Nie je vaša vec. Je to moja vec. My sme mali cieľ dosiahnuť výsledok na úrovni 32-33%, čiže máme o 4-5% menej. Tu nevidíte nikoho tancovať ani žúrovať, pretože politika je o zodpovednosti. Ja si myslím, že voliči až tak detailne po niečom nevolali, oni hlavne búchli do stola a povedali, že takto už ďalej to nepôjde. Vyčítať si teraz, že ty si mi vtedy ukradol hračku z pieskoviska a ty si mi vtedy ocikal. Prepáčte, už som povedal dnes dvakrát, teraz hovorím tretíkrát. Priority samozrejme vždy dostanú partneri, s ktorými rokujeme, a nie novinári. Nepôjdeme so smerom do koalície. Vy tomu stále neveríte, čo? Vy čakáte, že zrazu nejakého zajaca z klobúka vyťahneme, že predsa len? Urobia teraz so mňa pomaly terorista. Lebo ma donútiť týmto, že to skončí vtedy, keď dostanem rozum. V žiadnom prípade ja ten rozum nedostanem. Chceme ponúknuť svoje funkcie na najbližšom rokovaní rady.